Milí diváci, nachádzame sa pred Mestským kultúrnym strediskom v Senci a už čo chvíľa nás čaká vyhodnotenie ankety Najlepší športovec roku 2011. Tak sa poďte so mnou na to pozrieť. Dámy a páni, začína sa vyhlásenie ankety Športovec roka mesta Senec za rok 2011. Dovolte, aby som vás aj ja privítal tu dnes pri odovzdávaní cien pre najlepších športovcov roka. Takže všetkým vám patrí veľká vďaka. Ja vám veľmi pekne ďakujem a prajem vám aj do budúceho roku, aby sa vám samozrejme v športe aj vôbec v živote darilo. Úžasné meno Slovensku a mestu Senec robí naša najúspešnejšia golfistka Zuzana Kamasová. Každý profesionálny šport, myslím, že alebo šport ako taký je drina a keď človek to chce robiť na tej najvyššej úrovni, tak musí fakt si veľa vedieť od rieka. Ten rapid shot, možno to vyzerá, že to je ľahšie, je to taký rýchly shot, ale zase je to náročné, myslím, že na psychiku, že na koncentrovanosť musí byť viac sústredený. Uvidíme, pokiaľ sa nemýlim, máme v zozname ešte ďalšieho šachistu, skúsime vyspovedať jeho. Takže mamička Davida Vargu. Behanie, rôzne cviky, stretching. Kto by to bol povedal? Stolný tenis a takéto náročné disciplíny. Viktória Naďová. Nemám vôbec taký pocit, ale futbal hrať nemôžem. Kvôli zdravotným problémom, tak som sa dal na stolný tenis. A urobili ste veľmi dobre. Gabriel Černý. All day, all night, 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 all night. Takže privítam Jaroslava Antaliča. Mal som prasknutú panvu a zlomenú píšťalu. Fúha, to sa ti ako stalo? Píšťala, keď sme začínali ešte a prasknutá panva pred 3 rokmi. Si predstavíme karatistu Pavla Vita. Už tiekla aj krv z nosa? Nie. Ešte nie. A superovi? Už áno. Tak to má byť. Čo si máme predstaviť ako fandám, keď ho ukážu 3-krát ten istý záber? No, niečo podobné. Dobre, takže na to sa veľmi tešíme. Tibor Labuda. Som robil 3 roky karate a teraz robím 8 rok taekwondo. Takže taekwondisti a slovenská reprezentácia môžu byť radi. David Barát. Lucinky, poďte. Dominika Feketová. Keď chceme byť dobrí, tak musíme veľa trénovať. Každý deň. Vy ste nám predviedli zatiaľ dnes latinsko-americké tance. Budú aj štandardné? Nie, my tancujeme latinsko-americké. Tak môžete s pánom Morglerom prehodiť pár slov, popri tom, ako si prevezmete cenu za svojho syna. A jeho meno je Filip Stranovský. Čiže toto spravím, áno? A poprosím fotku, áno? Pretože v tejto chvíli som zdolala majsterku sveta. Lucia Detnárová, ďakujem veľmi pekne. Odozdať Juraj Gubáni, predseda komisie športu. Juraj, takto pred rokom sme tu stáli a rozprávali sme sa o facebookovej stránke komisie športu. A vtedy tam bolo okolo 400 členov. Ako to je po roku nejakej aktívnej práce komisie športu? Momentálne ten stav štvornásobne vyšší, je tam vyše 1650 ľudí. To je skvelé číslo. Juraj, kto ťa priviedol k šachu? Trénoval alebo venoval sa šachu niekto z rodiny? Otec, sestra a brat. Rodinná tradícia, tak to je Barborka Civíková, môže si to Michal, Kumite, ďalší chlapec, ktorý rád na tatami niečo robí, čo? No
No, to je pravda, lebo tiež, ako povedal Vito, katy sú pre baby. Michal Konek, karatista. Ako sa vám darí vo vašej súťaži a prečo robíte hádzanú? Momentálne sa pripravujeme na play-off. Ďakujem za ďalšiu vyčerpávajúcu odpoveď hádzanárky Picardo Senec. Ale kam by ste teda chceli zamieriť? Kristína? Rozmýšľa, že ktorá olympiáda bude ďalšia, tak dám takú nápovedu. Pôjdeš do Ria? Určite nie. Dobre. Tak to sú akvapely. Čo budeme oceňovať iné ako futbal? A to 12 trénerov 12 mládežníckych mužstiev v meste Senec. A to sú tréneri SFM Senec. Marian Brnula, Dávid Chválnik, Lukáš Póša, Peter Šimon, Pavol Gál, Rastislav Sendecký, Dušan Badinský, Robert Reitl, Tomáš Karč, Martin Žamba, Andrej Štelár a Viktor Miko. Valent Gergej za celoživotnú obetovú prácu v seneckom futbale. To je radosť pracovať v športe. A spracujem tu v Senci od roku 66. A s takými mladými, a to ma najviac teší, ktorí tu dneska vystupovali, čo všetko dokážu robiť a čo všetko robia. Verím tomu, že budú pokračovať v seneckom športe s úspechom. Takže lámať budeme špídle a rozky. Ešte raz veľký potlesk pre absolútnu víťazku, najlepšiu športovkyňu mesta Senec za rok 2011. Ďakujem vám veľmi pekne, teším sa znova o rok. Takže ako dlho sa venuješ ty športu? No, už je to možno aj 8 rokov. Najväčší úspech je zatiaľ v Bratislavskom Trnavskom kraji, niekoľkonásobná majsterka a na Slovensku, na majstrovstvách Slovenska najlepšie umiestnenie bolo 5. Som rád, že boli ocenení aj tréneri, že nielen vyslovene športovci, ale aj tí, čo vlastne pomáhajú tým svojim zverencom. Sám som bol športovec, sám som bol futbalista, viem, že to nie je jednoduché, aj v otázke zháňania financií. Venujem sa 6. rok solnému tenisu, predtým som sa venoval 10 rokov futbalu. Túto sezónu ma čaká pár sústredení, turnajov. Budúci rok sa rozbehne bodovanie pre Paralympiádu 2016 Rio de Janeiro. Bolo to veľmi ťažké rozhodnutie, strašne veľa nominácií bolo. Rozhodovali sme sa so všetkými členmi komisie a chceli sme, hovorím, niektorých vlastne oceniť, ktorí boli prvýkrát. Niektorí samozrejme svojimi výsledkami dokázali potvrdiť tú svoju pozíciu aj z minulých rokov. Čo sa týka televízie, myslím si, že je to dobrá vec. Čo sa týka aj spropagovania k tomu projektu, alebo teda k tej televízii, určite si myslím dospeje čas, kedy by to malo ako mesto Senec mať. Prečo si vybrala presne tento šport? No asi preto, lebo medzi nami ako doma to bol taký rodinný šport. A koľko rokov vlastne sa venuješ tomuto športu? 10 rokov, z toho 8 rokov som v reprezentácii Slovenska, čiže 8 rokov súťažím. Šport všeobecne si myslím, že je málo spropagovaný. Viete si predstaviť takú seneckú televíziu, že by fungovala? No my už sme to preberali aj na zastupiteľstve. Ja si myslím, že predstaviť sa to dá. Nie, ale v takom rozsahu, jak tu bolo dané, že 24 hodín non-stop. No, samozrejme, že som spokojný, športovcov máme šikovných, takže človek musí byť spokojný. Tak snažíme sa podporovať šport a samozrejme, že aj očakávame, že ten šport bude reprezentovať nielen kluby a školy, ale samozrejme aj mesta a myslím si, že sa im to aj veľmi darí. Viete si predstaviť, že by tu fungovala vlastná senecká televízia napríklad? Uvažujeme o tom, momentálne je situácia taká, že z finančných dôvodov trošičku sme to stavili, ale samozrejme, že veľmi, by som povedal, horúco o tom uvažujeme a dokonca už máme aj nejaké jednania s firmami, ktoré by nám toto prevádzkovali za sebou. Pre SCTV Zuzana Nováková.